Myslím si, že keby rozprávka Cisárove nové šaty mala Excelovú prílohu, tak by k tomu bol priložený tento rozpočet. Ale len pre obraz, prečo si myslím, že ten rozpočet nie je dobrý, budem mať dva návrhy na zmenu tohto rozpočtu, dve konkrétne položky, o ktorých by som rád nechal hlasovať. Prvý návrh je okresať položku zvláštne výdaje primátora za 9500 na 3500 a nie je to len z dôvodu, že my sa transparentne dozvedáme, na čo sú tieto prostriedky každoročne použité. Nemáme tu nejaké vyúčtovanie, vyhodnotenie tejto položky a vďaka tejto zmene nám môže vzniknúť voľných 6 000 a osobne v mojom návrhu ja tieto prostriedky navrhujem previesť na civilnú ochranu, lebo nemyslím si, že je sranda, že my tu máme reálne položku v rozpočte, kde je uvedené, že výdavky na civilnú ochranu by mali byť aspoň 16 000, čo je podľa mňa i tak málo, ale vo vašom návrhu rozpočtu je len 10 000. Takže navrhujem tieto prostriedky presunúť na ochranu obyvateľov a možno pán primátor by sa po tomto návrhu mohol trošku aj uskromniť. Tým pádom druhý návrh je odstrániť mimoriadny členský príspevok pre OCR Turec, ktorý je stanovený vo výške 187 000 eur a presmerovať tieto financie radšej do podpory bezpečnosti v našom meste, teda do mestskej polície, konkrétne do budovania poriadnej siete kamerového systému v našom meste, lebo mestská polícia totiž aj podľa vašich dokumentov požaduje doplnenie kamerového systému vo výške až 200 000 eur a rozpočet to nijak nezohľadňuje. Lebo naozaj ja si myslím, že bezpečnosť majetku a zdravia obyvateľov je na tom aj v našom meste z roka na rok horšie. Vidíme, kam sme sa dopracovali po nedávnych legislatívnych zmenách, ktoré tak povediac legalizovali drobnú kriminalitu, čo teraz padá na hlavy všetkým samosprávam na Slovensku. Suma sumárum, čiže radšej ako do OCR Turec, kde bežní obyvateľia naozaj necítia prínos hodný obrovských prostriedkov, ktoré do nej investujeme, radšej investujeme do niečoho, čo priamo a hneď zlepší kvalitu a bezpečnosť obyvateľov v našom meste.